Tvoji rodičia sú na tom lepšie? Prečo? Mali problémy s tým koubojom. Áno. Moja mama dokáže na všetko rýchlo zabudnúť, ale áno. A tvoj otec? Je pokojnejší? Čo o ňom vedia? Nič. Nechápem, prečo mama nezobrala tú vec vážnejšie. Už sa tým netrápi. Ale môj otec tak ľahko neodpúšťa. Viem, že stále na to myslí. Rozumiem mu. Veľmi dobre, pretože aj ja by som bral veľmi vážne, keby ti niečo hrozilo. Senior. Počkajte chvíľu. Hej! Senior, prečo ste nás fotili? Senorita, neviem, o čom hovoríte. Fotili ste mňa a môjho priateľa. Fotím si Lagunu. O čo vám ide? Môžete nám povedať, odkiaľ ste a ako sa voláte? Som priateľ vašich susedov z tej druhej haciendy. Neviem, o akej haciende hovoríte, ale nechceme žiadne problémy. Takže vás poprosím, aby ste opustili tento súkromný pozemok. V poriadku. Nechcel som vás obťažovať. Juan David, ten chlap nás fotil. Dobre, nechaj to tak. Poď, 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 poď. Mal zbraň, vieš? Lepšie bude vyhnúť sa riziku, dobre? Dobre.